Ježiš, to náš drahý, v jasliach uložený, prišli sme sa ti aj my dnes poklon, ako Betlehem v pastieri. Tak ako anieli na nebi glória spievali, tak aj my ti chceme priniesť najkrajšie kolady. Chceme ti kolady ľud zaspievať, ale to je milosrdenstvo, ľudne Jezusa. Pochvalený Ježiš. Oh!
vítaj medzi nami. Yeah.
odchádzame. Daj Boh šťastia v novom roku, sily, zdravia, čerstvosti. Ty buď strážcom nášmu kroku v tomto čase milosti. Daj pokory v srdcia naše, keď za Tebe koríme. Buď kormidlom života, keď sa s krivdou boríme. Prispor viery, lásky živej, utíš tvári rozbroje, o to ťa my prosíme. Sprevádzaj nás i na ďalšie časy a daj okúsiť život plný krásy. Dušu obživ vierou, chleba popraj telu a po časnej púti, práci a únave priveď spásy cieľu. Usiliš prosby naše, by sa skutkom stali, Tvorca všeho bytia, mocný, neskonalý. Na záver vás poprosíme, zaspievame spoločnú pieseň, daj Boh šťastia. Prajeme vám krásny, požehnaný nový rok.